Tam, kde je zasiaté voňavé žitečko, leží si krajina zaliata slniečkom. Tam spievaš kovráno, trilkuje nevinne, s pesničkou vítaváš slovenskej krajiny. Tá moja krajina, ružami rozkvitá, v každom jej domčeku láska je ukrytá. Pre mňa je najdrahšia, na svete jediná, piesňami zdobená slovenská krajina. V živote môžem prejsť každúčky sveta kút. Národnú krajinu nedá mi zabudnúť. Darom tým najdrahším je moja rodina. Otec, mať, sestra, brat, slovenská krajina. Vážení a milí priatelia, dovoľte, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala na dnešnom podujatí. Je to 20. ročník prehliadky zborových spevov a súborov s názvom Ozveny. Som veľmi rada, že medzi nás prišli aj cudzie súbory. Je to Pusta Kerčanka z Pusty Hulán, Vrbina z Vrbina z Komiatíc a samozrejme domáce súbory Šurianka a naša vychýrená kantáta. Takže pódium nechávam našim domácim zboristkám zo súboru kantáta, ktorý vedie Janka Kucharová. Zastantia uvaj. Môžete. Aspoň si vás počítam, koľko vás je, čím ďalej viac.
naďalej budú krásne reprezentovať naše mesto a že ich melódie budú tešiť srdcia na celom Slovensku. Ja sa veľmi pekne ti ďakujem, hlavne za to, že ich vedieš, že máš trpezlivosť a cítite stále nové a nové. Tak želám ti všetko dobré a ďakujem. Keď sa vrali objímali, ako tie dva holúbky, Adam, Eva neriešili ľúbi a či nelúbi. Verili, že je len láska, kde sú dvaja spojení. Verili na lásku Otca a raj im bol súdený. Pri jablku vraj zhrešili, ale to je mýlka. Každý chvíľku ťahá pílku. O tom je tá pílka. Prepílili si jablko, to je moje, tvoje. A tam, kde si začali sa ľudské hriechy, boje. Veril Adam a či Eva, že len dvaja rastú, že v dvojici on a ona kráčajú si k šťastiu? Verili, no asi málo. A tak sa to stalo. Ja mám toto a ty toto a obom je málo. Keď spolu muž a žena pochopia, že zrnká, čo jablko ukrýva, sú srdiečka slnka. V jadre býva skrytá láska, v zrniečku či v srdci. Ak na väzbu neuveríš, iba hnev si, srdc si. On i ona majú silu zrnká jablk meniť. Cez srdiečko, len cez lásku vedia plod oceniť. Ak chceš lásku, lásku zasej. S láskou plody chovaj. Čo zaseješ, to žať budeš. Piesni nehu schovaj. Nasledujúce vystúpenie bude patriť nášmu hosťovi, pustakerčanke z Pustých sadov. Ich vedúcim je pán William Oberhauser. Nech sa páči, príďte na pódium.
Silver
aj tejto našej folklórnej skupine, ktorá k nám prišla z Pustých sadov a volá sa Pustá Kerčanka. Verím, že ich naďalej budú rozdávať takú veselosť, ako rozdali vám, a želám im všetko dobré do ďalšieho umeleckého pôsobenia. Veľmi pekne ďakujeme. Sme také krivé, čo? Povedal ti niekto ráno, aký si a čím si. Povedal ti, že si dokonalý a že ty patríš sem životu. Povedal ti niekto slová zlatý si lásky lúč. Čo robíš, to je vždy dokonalé. Veď si našiel v láske kľúč. Ak ti toto nikto nepovedal, nezúfaj a počúvaj. Ty si krása tohto sveta. Žiješ tu, tak viej. Ty si svetlo, zasvieť láskou. Ty si sila, ty moc máš. Svojou časťou v tomto svete krásnu pieseň hráš. Nasleduje naša domáca folklórna skupina, ktorá si nesie názov Šurianka. Verím, že rozdá takisto veselú náladu všetkým vám, pretože s takou radosťou chodia vystupovať, ako sa vám práve teraz predstavia. Nech sa páči, domáca Šurianka zo Šurianka.
Ďakujem veľmi pekne aj našej domácej šurianke, hlavne jej vedúcej pani Tinákovej a doprovodu. Myslím si, že husličky a akordeón robia tú správnu náladu a som veľmi rada, že v Šuranoch existujú, dá sa povedať, zbor pri zbore. Spevácky zbor, samozrejme kantáta, ktorá široko ďaleko nemá, dá sa povedať, súpera. Tu ste počuli šurianku, existuje tu ešte mládežnícky gospel, bohužiaľ pracovne odcestovaný. Som veľmi rada, že Šurany žijú peknou pesničkou i sporom. Záver dnešného vystúpenia, dnešnej prehliadky bude súbor Vrbina, ktorý prichádza z Komjatíc. Kedysi aj tam fungoval spevácky zbor a som rada, že prišla spevácka folklórna skupina. Ostatné vám už povedia sami. Príjemný dobrý večer, vážení hostia. Úvodnou piesňou sa vám predstavila spevácka skupina Vrbina z Komjatíc. Spevácka skupina vznikla pred rokom. Pri jej zrode stála inžinierka Vierka Kanácová, propagátorka komjatických... To som zle povedal? Dobre, nebudete, mám aj veľa taký treb. A spolu s ďalšími členkami skupiny zozbierali viac ako 350 komjatických pesničiek a tieto pesničky sa teraz v spolupráci s regionálnym osvetovým strediskom v Nových Zámkoch a za odbornej spolupráci folkloristu inžiniera Mariana Járeka z Nitry pripravuje teraz na vydanie. Nedá mi na tomto mieste nespomenúť aj pani Janu Očenášovú. Táto 90-ročná žena stále ešte sviežou pamäťou si pamätá nielen texty, ale aj melódie starých komjatských pesničiek a ona ich naučila naše členky spievať.
Na jeseň sme sa pridali aj my, chlapi, s cieľom pomôcť Vierke a ostatným ženám zaspievať tieto pesničky pri vydaní zborníka a potom ich zase spívať pri dobrom komňackom vínečku v našich hajloch. Ujal sa nás však odborník na slovo vzatý Vojtech Zvalov a naše skúšky dostali iný rámec. Nuž a keď prišiel k nám aj harmonikár Vilko Žigmund a so zembuchom Lajko Galbavý, začalo nás to spívanie aj baviť. Vierka nám dala ušiť tieto pekné kroje a nespívame už len štvrtek na skúškach, ale už sme sa takto vyparádili, predstavili aj na našim spoluobčanom na niektorých akciách v Komňaticiach. Toto je naše prvé zahraničné vystúpenie, takže máme trošičku trému. Je všeobecne známe, že v textoch ľudových piesní sa odráža život našich predkov. Ich ťažký život, ich zápas o chlieb, ich radosť, či už to boli udalosti ako krst, svadba, láska, radosť dobrej úrody, ale aj ťažké chvíle, ako je smrť, lúčenie, vojna. My vám teraz zaspievame 3 takéto pesničky s vojenskou tematikou. Prvá je v Komňaticiach na placi, druhá je smutná až tragická, Janko, Janko, kto ťa rúbal, a tretia je Veje veter, v ktorej sa hovorí o tom, ako vojna a následné odlúčenie dvoch mladých ľudí ukončilo ich krásnu lásku.
pesničky, ktoré vám teraz zaspívame, sú už poráne staré, lebo ani ja som ich nepoznal. A to som sa narodil ešte v minulom tisícročí. Prvou je, keď sa ma mamička pýtala. Druhá je o našich zvonoch. Veď zvony nás ráno budia, zvolávajú nás do kostola, na obed, aj sa s nami lúča, keď z tohto sveta odchádzame. Volá sa Tí komňacké zvony. No a treťou pesničkou je pesnička Ej veje veter po obsenom plásu. Ďakujeme vám, pani riaditeľke, za pozvání a dúfam, že sa ešte niekedy spolu uvidíme.
Blahoželáme všetkým Milanom na Slovensku a chceli by sme zvlášť zablahoželať hovorcovi našej folklórnej speváckej skupiny Milanovi Letkovi a kameramanovi káblovej televízie Komjatice Milanovi Homolovi. Vinšujeme, aby vám dal Pán Boh zdraví, šťastí, hojné božské požehnání a po smrti kráľovstvo nebeské obsáhnutí. opäť za radosť, ktorú ste tu rozdali. Sme veľmi radi, že pokračujete po tom vašom speváckom zbore, že ste nenechali tú ľudovú pieseň a ten spev len tak úhorom, ale naozaj sa venujete s plným nasadením a s plnými silami. Ďakujem veľmi pekne pani vedúcej alebo pánovi vedúcemu, lebo ste vraj dvaja. Takú maličkosť vám odovzdávam, poďakovanie. Ďakujem sa vám. Čo na záver povedať, že piesne spievať treba. Spievať v práci, doma, stále. Jeseň zhorí bolesť, žiaľ. Na veky sa tým zachová slovenská pieseň ľudová. A zborové umenie spevom smútok zaženie. Preto všetci spievajte, radosť, lásku rozdajte. Dovidenia.